Takže, čaute ľudia, tu je chlpatý Sirák a ja vás vítam pri prvom novoročnom videu. Viem, že to trvalo troška dlhšie. Popravde to asi trvalo o dosť dlhšie, pretože ešte kým to s mojim nefunkčným internetom nahrám. Ale, no, tak. Teda, mám tu kopu nových vecí, pretože chcem to troška vylepšiť. Takže prvá vec. Mám mikrofón lepší. Druhá vec. Mám tu monitor, jasne, že? Malý monitor, pri ktorom sedím. Aj webkameru. No, mám tu teda malý monitor, pri ktorom sedím, a to z toho dôvodu, ja som sedel ďaleko od neho na gauči a díval sa na veľkú telku a potom sa mi tam hrozne zle robilo. Plus tu mám takéhoto protistresového psa, čo kýve hlavou, a protistresové prasa. Dobre, že mám webkameru. Lebo by to vyzeralo divne. No a nevedel som, čo spraviť ako prvú novoročnú hru, ináč mohol by som si zobrať aj klávesnicu. A mám aj sluchatka, jasne, že teda. No, nevedel som, čo spraviť ako prvú novoročnú hru, tak som sa rozhodol, že proste natočím oný Raft. Je to taká teraz nová hra. Takže ako si pomenujeme našu hru? Je to ťažké niečo vymyslieť. Tak ja to pomenujem naša hra. A bodka. Nejde bodka. Jo. Tak to bude naša hra. To znie dobre. Takže. Dobre. Počkať. Pardon, ale ja si toto ešte troška musím rozťahnuť. Takže o čom je hra Raft? Hra Raft je o tom, že sme na rafte. Takýto čavo s hákom, taký pirát. A áno, tu je žralok. A keď ja skočím do vody, pozor, tak sa ten žralok otočí a pôjde po mne. Takže ja vyskočím naspäť na raft. A teraz sa pokúsim dosť nešikovne chytiť nejaké železo a dosky. Táto hra je úplne zadarmo, ale a ešte není ani na Steame vlastne, dá sa stiahnuť len na stránke tvorcov. Yes, železo! Súd, to je môj osud. Bám, haha, fajn. Je, krumple, to potrebujem. Dobre, a teraz, čím musíme začať? Potrebujeme vodu filtrovať. Takže jeden špagátik a 4 želieska. Takže špagátik si vieme spraviť tu. Jeden špagátik máme. Plus ešte 2 železá na pohár. Dosky. Dobre. Železo. Veľmi veľa železa. No, a ja chytím len jednu. Prečo ma to vôbec neprekvapuje, že som taký bambavý? Jasne, že pokiaľ sme dosť BDS, ako som ja. Nie som dosť BDS, ten žralok ma zadrbe. Tak môžete skočiť do vody a pozbierať tie veci. Asi nejako takto. Jasne, že si dávajte pozor na žraloka, pretože žralok je väčší BDS a nakopie vám váš S. Dobre. Aj listy, fajn. Dobre, mám teraz 4 železa. Nie, mám 3, to je jedno. Takže ja si spravím. Ja aj tak teda mám 3. Mám. To bol pekný zásah. A mám toto. A teraz prichádza najlepšia časť hry. Jak ukazuje, to je proste geniálne. Tu bude čistič vody. Bé. Dobre, teraz by som potreboval oštep, na ten som úplne zabudol. To sú ďalšie 4 železa a nejaké tie špagátiky. Oštep, oštep, ešte jeden špagát, ešte jeden list.
Mám ten... Ó, dobre. Takže... Špagacik. Je. Sud! Tak. Mám ten sud. Ešte jeden špagát spravím. Nič iné, žiadne iné by určite tie listy nemajú. A ešte dve železá budem potrebovať. Lebo ja to potrebujem, lebo keď tento zmrdžralok sa rozhodne, že už je toho dosť, že čo bolo dosť, to bolo dosť, a začne atakovať môj raft, tak ja sa môžem brániť iba oštepom. Akože mne to bez tak nepomôže. Ale za pokus to stojí. Takže craft, fajn, máme ho na dvojke. Takže keď príde žralok, tak takto mu spravím akupunktúru. Ale zatiaľ idem zazbierať šity. Pretože pokiaľ ste si všimli, moja voda, to je tam dole v rohu, tu, klesla už na polovic, čo vôbec nie je dobré. A ja si to doplním tým, že si spravím pohárik, len by som potreboval ešte dve železa. A vodu si prevarím, aby bola čistá. Lenže zatiaľ zberám len samé drevo. No tak, pošlite mi nejaké železo, bohovia raftu. Tak, hodím to ďalej. A ťahať, ne! Jedno som nechytil. Ty mi neunikneš. A ťahať. No a vidíte to... Tu máš, hajzel. No a on mi takto bude chcieť pomaly rozkúsať celý raft. A, takže si nájdeme pohárik. Výborne, ten máme na sedmičke momentálne, asi to pretočím kolečkom. Ečkom naplníme, ečkom uvaríme, chvíľu počkáme, ono sa to prevarí. A no. A potom budeme mať z toho pitnú vodu. Takže, žrádlo. Áno, budeme si potrebovať zariadiť aj žrádlo. Takže na to potrebujeme... Drevo máme... 3 želieska. Tam je akurát jedno. Chytím. Ha, mám ťa. Mám ťa, ty zmrt. Tu je druhé. No, dobre, to bol akože skill. Hej, vidíte ho? On už ide takto sem. A ja ho... Dobodám. Ja viem, som smedný. A to vypijeme pekne, naplníme a dáme piecť. Ja viem, je to divné piecť vodu, ale mňa sa nepýtajte. Ja som tú hru nevymyslel. Dobre, koľko máme toho železa? Dve. Lebo ja tu mám takto nahrávacie okno spravené, že ja to nevidím na tú poriadnu. Takže potrebujeme ešte toto jedno železo chytiť. Dobre. Čože? Ešte ten list bol ďalej, ako to železo, ale nevadí. Bám, tu máš. Počkaj, to mám už rátalo vo vode. Tak, vypijeme vodičku, nabereme, dáme sem. Dobre, keď vedci vám plávajú pod raftom alebo okolo raftu, lebo to môžete proste takto učoriť. A tak teda spravím si opekačku. Blem. A vlastne asi napríklad môžem na tom piecť krumplu, lenže ja si nechcem piecť krumplu. A to z jednoduchého dôvodu. Lebo žrádla mám ešte dosť v podstate. A pokiaľ tú krumplu neupečiem, spravím si radšej dva špagátiky, na ktoré akurát mám, čo je dobré. Tak si môžem vykraftiť túto hovadinu. A do toho, pozor na to, môžem svoje krumple zasadiť. Ježiš, že to je ten žralok. Dobre, teraz by som sa zameral na to, na toho žraloka. Pretože ten zmrk mi začne žrať raft a ja nechcem, aby mi zožral aj dôležité veci, ako sú moje krumple, napríklad, a čistička vody. A pekáreň. No, čo je? Zmrk. No a tak, ja si spravím kladivko. A keď ja si spravím kladívko, tak, pekne si kladím, tak
tak ja môžem stavať ďalšie foundationy. A na to budem potrebovať dosť plenkov a listov. Dobre, rýchlo naspäť, než príde. Ha, čo je? Nevieš dýchať na suchu? Lama. Dobre. Trapné. Zase si dáme vodičku. Pitný režim musíme dodržiavať za každých okolností. Tak. A krumple ešte sa nedajú zobrať, ale už za chvíľu budú tak akurát. Takže vidíte, že my si tu vieme spraviť do špagátikov. Takže prvá vec, voda, najcennejšia surovina, takže si to obráňme. No a to je tak všetko, čo mi vyjde. Tak? Čo je? Čo je, nevieš dýchať na suchu? Lamer. No, dobre, tak mi vyjde len toto, nevadí. Spravíme si ďalší špagátik a môžeme si obrániť aj pekárničku. A vlastne, že... Chodoriti od mojej vody! On mi normálne zautočil na to. To je výhoda na kladive. Že pozor, podržím si práve. Dám repair. Blem. No len už mi došlo drevo. Op. Blem. A vlastne týmto opravím takým spôsobom. Drevo. Žralok. Au. Troška si ma kusol, chlapec. To si nemal. Blem. Dobre. Tak dodržíme pitný režim. To by ma malo troška dohylovať. Opäť. Blem. Fajn, to máme opravené. Tak, sa pekne napijeme. A už nám troška vyhládlo. Lenže krumple už vyrástli, takže v pohode. Takže ja ich takto veznem. A môžem sem zasadiť iba 3 semienka, takže jedno máme navyše. BAM! A to upečieme. A čo z toho budeme mať? Pečené krumple. Čo je dobre. Predsa pečené krumple, to je skvelé jedlo. A ja zatiaľ postavím medzi tým ďalší foundation, aby som držal pokope. Tak. Aha, na to nemám drevo. Ja by som to ako mal zbierať s tým hákom, teoreticky. Ďakujem vám bohovia raftu. Že na to nemám drevo a oni... A tak to myslím za 5. Dobre. Takže semka ešte a sem spravím špagátik. A semka. A rovno schmatnem toto. Tak, a máme pečenú krumplu. Pozor na to, eňoňoňo, kvalita sa počíta normálne ako jednota. Rozumieme vašej chuti a máme pre vás tradičnú kvalitu za skvelú cenu na každý deň. Coop jednota, najlepšie domáce potravy. To je nie až taká kvalita, ale povedzme. No, krumpličky nám tu rastú. Toto je obránené. Takže teraz by sme mali začať sa starať o to, aby som to tu nemusel všetko zbierať, jak taký trtko. Takže my si nájdeme toto a táto skvelá vec nám ušetrí toľko roboty. Sieť. Takže my si musíme spraviť 3 špagátiky. Ja mám zatiaľ len jeden, ale to sa dá hneď napraviť. Krumple, jak sú na tom? Á, už narastli. Nežier to! Fuj. On, to je debil. To je kreten, on zožral všetky tie krumple. Toto mi robí. Zežere mi všetky krumple. To nevadí, pretože máme na sieť. Toto je. Takže vykraftíme sieť. A pozor, tu buď.
No a keď cez ňu niečo prepláva, tak sa to tam zachytí. Šunko, prd. Tak. Naplníme vodou. Dám. My jasne, že môžeme použiť kladivko, aby sme si takto pekne obránili našu sieť. Čo je rozhodne dobrý nápad. Súd, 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 to je môj osud. Dám, dám, dám. Takže my si takto môžeme vlastne okolo tejto siete postaviť veci, aby nám ju to chránilo. Aj keď sa nám zatiaľ do nej nič nechytilo, čo je škoda. Som od toho viac čakal. Dva súdy idú. Dobre. Poď sem, drevo. Bam, bam. Ty hajzel, ty hajzel! A je tu jeden vec. Jedno špagáto. Bam. Čo bolo moje skvelé použitie slenča. A vidíte, presne na toto je to dobré. Dobre, len ja už som troška hladný. Aha, tak až dva krumple mi zostali. Vymeníme ich za listy. Dobre, a teba upečieme. A pitný režim dodržiavam dobre, ale aj tak dáme si robiť ďalšiu vodu. Tak, tak, tak. Tak, tak. No, hodili by sa mi nejaké tie pečené krumple. No, poď, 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 poď sem. Ňam. Dobre. Vidíte, že ďalšie dve dosky, to proste tá sieť, to je jak taká malá firma, ona trocha do nej investujete a potom si už bude zarábať sama na seba. Lenže takáto sieť mi... Toto priamo hovorí, správ si viac sieti. Dve dokonca. Blém. Blank. Blank. Železo. Pečená krumpla. Ňam. Súd. V ktorom je surová krumpla. Dobrá voda. Necháme upiec. Tak a vidíte, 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 takto pekne. Si tu zarábame na živobytie s prázdnymi sieťami. Tejto sú nejaké dve dosky. No, a ešte si spravím nejaké tie špagatiky. Jeden stačí. Vyberiem si ladíko. Tohto by som sa chcel zbaviť. Nie, na to budem asi niečo potrebovať. Pilár. Neviem, či chcem pilár. Dobre, tak zatiaľ necháme foundation. Tak. A vidíte, tu sa nám už zachytávajú pekne veci. Vezmeme sem ďalšiu sieť. A aha. Bam! A chytila súd. Vezmeme si pečenú krumplu, pretože so žrádlom sme na tom nejako slabo. Vyberieme tieto nepečené krumple. Zasedíme ďalšie a nejaké ďalšie upečieme. No a takto sa nám tu rozbieha biznis. Bám. Prázdna. Dve dosky. Vodu si vezmeme.
Ale nahrávanie kľudne. Takže vodu si dáme. Vodu si dáme sem, idiota. Vypijeme, nabereme, uvaríme. Žralok už dávno nezautočil, dúfam, že ani sa mu nebude chcieť. Aj keď potom žraločie filety, to je brutálne. Tak. No, vidíte, tuto, to sa tu pekne stakuje. Už tu máme vedovský až... Spomen čerta. Né, ja som chcel ten súd. Tak nič. Ináč potom dôležitá vec je neskočiť do siete, lebo tam sa zaseknem a nebudem odtiaľ vedieť výjsť. A žralok sa rozhodne neurazí. Dobre, no zober tú krumpu. Tak, ďakujem. To nejde nabrať. Bam, a upečujú to. No a už sa mi to tu zbiera, už sa mi to tu stakuje. Takže, pozor na to, teraz spravím ďalšie špagátiky. Teraz toto je brutálna vec. Potrebujeme ešte jeden špagátik a budeme môcť mať brutálnu vec. Pozor na to. Už len jeden špagát. A už máme jeden list, takže už len jeden list, aby sme mohli spraviť už len jeden špagát. Budeme mať brutálnu vec, lebo pokiaľ ste si všimli, ja tu mám títo palmové semienka. A pozor na to, to je veľmi, veľmi, veľmi dobrá vec. Taká haluzinka. Len keby mi už došli nejaké... A tu sú listy, na to sme čakali celý život. Takže pozor. Spravíme špagát. A spravíme toto. A prevrátime raft. Počkať. Keď to dám sem, budem vedieť, čo chcem brať. Áno, dobre. Fajn. A ja si vezmem semka palmové sem. A zasadím ich. No a za chvíľu mi tu začne rásť taká malá palmička, môj jediný kamarát na tejto dlhej plavbe. Čo znelo troška divne, ale iba troška, takže sa to dá zniesť. Dá sa to zniesť, stratený včera chcieť, ho zniesť sa to dá. Tak, upečeme ďalšiu krumplu, toto sa chytí do siete. Môžeme zase pozbierať krumple. A teraz by sme mali spraviť ďalšie siete. A na to práve budeme potrebovať náš biznis s palmami. Lebo, ako už mnohým určite docvaklo, na palmách rastú listy. Oh no way! Viem, že je to zarážajúca informácia. Ne, kreten. Viem, že... Čo robíš? Viem, že je to zarážajúca informácia, ale áno. Palma je strom a na tom strome rastú listy. Dobre, vezieme vodu, keď to môžeme aj na takú diaľku. No. Á, tak asi to nemôžem až na takú diaľku. A keď ja na tej palme... si vypestujem listy, tak potom ich teda môžem použiť na stavbu ďalších sietí. Z ďalších sietí bude ďalšie drevo, z ďalšieho dreva budú ďalšie kvetináče, z ďal... No už si to nabral, ja? Už si to nabral asi. A z ďalších kvetináčov budú ďalšie palmy, ďalšie listy, ďalšie drevo, ďalšie siete, ďalšie kvetináče. No proste takto.
Rozumíte, čo myslím. A vlastne krumple už ani potrebovať nebudeme. Lebo na palmách rastú, ako už tu môžete vidieť, takéto malé gulky, kokosy. Dobre. Ja tu ináč už v podstate úplne ignorujem moju prácu. Ty hajzel. O, je po ňom, je po ňom! Bereme z neho žraločie filety. Jaž. Ne. Dobre. Čakaj. Vlastne čo keď sa moc naučím? No to je jedno, nebudeme to skúšať, lebo za chvíľu sa ten hajzel respawn. A pozor teraz. Čumte na ten kus mesa! Takže teraz, keď sme zabili žraloka, zjem to krumplu, keď už som ju upiekol. Teraz, keď sme zabili žraloka, už naše deti hľadovať nebudú. Tak ja to tu pauznem, nazbieram nejaké suroviny a ozvem sa, keď sa niečo dobre stane. Bam. Takže čo ja budem teraz potrebovať, je sekira. Čo si vieme v pohode spraviť. Dokonca až dve. Sice neviem, na čo mi budú až dve, ale dobre. A teraz, keď vidíte, tá palma je už dosť veľká. A my z nej dostávame nejaké drevo. Nie, ešte nie, takže ešte není dosť veľká. No ale teda už za chvíľu bude. A teraz si vezmeme pečenú žraločiu filetku a všimnite si, aký mám hunger bar. BAM! To mi dá instapol hunger baru. To je proste, a ja ich mám ešte. Jedna sa pečie a mám ich ešte 4. Ešte 4 ďalšie. A jedna sa ešte pečie, takže ešte 2,5 hunger baru. V podstate jeden žralok vám vystačí na dosť dlho. Takže, hej, asi tak ne. Už to vyrastlo? Nie. Ešte to nevyrastlo. Ale už je to dosť vysoké, už to za chvíľu bude. No, tak to pauznem a ozviem sa, keď to vyrá. Ty šuli, nechaj moju sieť! Vieš, čo sa stalo s tvojim bratom? Vieš, čo sa s ním stalo? Čo, kam si sa schoval? Vieš, čo sa s ním stalo? No dobre, počúvaj. Toto sa s ním stalo, dobre? Tak mi nežer moju sieť, lebo vieš, čo sa s tebou stane. Než by som sa mohol napiť. A blém, ďalšia sieť. No a naša palma už vyrástla, takže... Ako vidíte, ja z nej takto dostávam teraz plenky a listy. A padajú z nej kokosy. Hej, nestrácajte sa. No oni sa stratili do vody. Nemal som to dávať tej sieti. No. No. No, takže ja tu mám žraločiu filetku. Ale... Nie. Ja som to nechcel vyhodiť. Sakra, mi tu troška nemá dobrú senzitivitu, myš. A teraz? Mňam. To mi doplní aj vodu, aj žrádlo a dostaneme palmové semienko. Pričom teraz už ich máme 3, lebo som toho troška viac narúbal. Tak. No. A ako vidím, tak by som mohol spraviť palmovú oblasť. Kde to začnem pestovať vo veľkom. Takže si vezmem svoje super úžasné kladívko. A tu je to celkom tak pekný nábej. A nemám špagátiky. Ale nevadí, videli ste, koľko listov z toho vypadlo. Takže ja si môžem s kľudom spraviť pár špagátikov. Dobre, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. A sme skončili. No, a dobre, už to opravili, lebo predtým tam bol taký bug, že pokiaľ ste spadli do siete, tak sa nedalo odtiaľ dostať von. Čo bolo dosť na hobby.
Dobre. 4. Teraz idem chytať niečo. Sa ozvem, keď to bude mať tam viac toho. Jo, počujem. Kde je ten bat? Chod do riči! Ne! To je zmrd. On tak podo mnou... Dobre, takže ako môžeme vidieť, sa mi dosť plní inventár. Nie sice až tak dosť, ale akože sa mi plní. Takže my si spravíme, povedzme, dve čestky. Ktoré si niekam položíme, povedzme, že otočíme. Takto. A dáme to sem. A tú druhú, dá sa dať takto? Dá. Ja viem, sme smední. Ďakujem. Tak. No, a sem si môžeme dávať veci. Ja napríklad... Nejde to takto narýchlo? Ja napríklad sem môžem šupnúť skrep do tejto druhej dám drevo. No a hneď je život ľahší. Zas mi to tu niekde... Ty bastard špatný! Tu by chcel nejaké... Zo skrepu nejaké železné obrnené kusy, ktoré by nevedel rozkúsať. Prišiel čas na ďalší stromeček. Počkať, musím pozbierať ty kokosy. Yes, ono ho to chytilo do siete. Skôr než... Ešte je tu jeden. Musím... Sakra, ja furt klikám na iné tlačítko. Ja viem, že si smedný. Tu máš... Zožer kokos. Bam. Kam spadol ten? Kde? Aha, dobre. Tu ho mal. Mňam. To mi hlavne dodá vodu. Ale čo je najhlavnejšie, čo mi to dodalo? Sú stavebné materiály na zvyšok veľkej palmovej oblasti. Takže... Jasne. Teraz budem potrebovať dosť tohto. Začneme, povedzme, šiestimi. To bude taký ľahší cieľ. A už sem ide zas. Vypadni, ty hajzel. Tak. Fajn. Takže začneme teda prvýma dvoma. Pretože sa mi nechce toľko čakať. A viete čo? Sen som ja zmestil len tak 4. Dáme to takto. Jedno. No, poď sem. A... Tesne vedľa neho. Takto druhé. To je celkom menej ňu, no? No. Áno. No, daj. Nelaguj sa, daj to sem. A zasaď to. Aj sem to zasaď. Tu už mi rastie malá palmička. Táto voda. Ja furt zabúdam piť. No a preto, pokiaľ zabudete piť, aj na to je riešenie. Počkajte, len by som potreboval troška viac špagatitu. Ale vy si môžete vlastne spraviť... Počkať. Nič. Tu je niečo na to skrep. Nič. A tu sa ešte chytil skrep a drevo. Nejaké listy by som potreboval. Takže vy si spravíte takto napríklad. Ja už som ale... Sakra.
Ja už som ale dobre hladný a nechcem tu skapať na hlad. Mňam, krumpličku zatiaľ. Mňam, vodičku. Si zožral aj ten pohár. Tak. Ešte teda tento jeden si sem postavíme. Takto, takto naši traja bratia. Bam, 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 no tak tieto som zle otočil, ale nevadí. To už sa dá potom doriešiť, to sa dá zbaviť sa toho sekerov. A postaviť to na novo. Ale mne to takto nevadí, pokiaľ to niekomu vadí, tak nech si to prepraví, prepraví, napraví. Tak ja si dám žraloka, žraločiu filetku, ja mám vlastne až dve. Dobre. Tak. No a teda, ako ja tu ešte môžem dostať tieto, ale v základe je toto základ. Ten hajzel, niekde mi to tu zase žerie, kde je? Kde je? To je zmrd. To je zmrd. Jeden hnusný. Potom neskôr už, ani keď to už budete mať väčšie, vás ani nebude zaujímať, že vám to žerie. Proste niečo zmizne a vy to potom opravíte. To už bude nič, lebo budete mať toľko matroša z týchto paliem. Aj žraločie filety to už vôbec nebude treba, pretože budú proste palmy. Z nich veľa kokosov a ja som proste také videl, že však oni, jak sa volá, Johnny, dávam odkaz na jeho kanál, ten on je, si to postavil tak, že on ich tam mal nejakých 20 tých paliem alebo koľko a on to proste všetko naraz vyrúbal a mal toľko kokosov, že a toľko dreva a toľko všetkého, že on mohol ako. Ne, lebo keď si dáme to kladivo, tak máme tu piliere, schody, podlahy, steny s oknami. No a on si on z toho postavil 20 poschodový panelák. Takže, chápete? No ale tak ja by som to tu teda už ukončil. Takže ak sa vám vy... Počkať, ja to radšej pauznem. A ja to savenem, lebo žralok mi to tu zase zožerie. Ale toto je ináč môj testovací svet, škaredý H. Ktorý vymažeme. Takže ten už nepotrebujem. A toto potom budeme hrať. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, nedávajte dislike. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. A adiós!